Krásne dobré ráno, priatelia. Zase tu mám nejaký vlas, počkať. Vždy sa snažím predtým, než zapnem tú kameru ráno, si uhladiť tie vlasy, aby mi tam nič nelietalo a ako na potvoru vždy tam nejaký sa objaví. Potom ma to tam šimra a potom to je nedobré. Vidí nejaká motorka. No. Sme na pastve so Sovkou, aj túto so slečnou notárkou, vlastne s pani notárkou. Náš tátko sa hore trošku tak pomaly zobudza, lebo bol veľmi unavený, včera zaspal jak nič, povedal mi, idem ťa pohľadkať po hlavke, aby si zaspala. A kým som stihla dojsť z kúpeľne, kde som si umývala zuby do izby, tak už aj drýchmal. Čiže veľmi zaujímavé to bolo a tam sme mali teraz vtáčika. No, uvidíte. Viete čo, fakt neznášam na Sofine, že ona neskutočne ťaha na tom vodítku. Ja jej to nikdy nechcem dovoliť. Snažím sa, robím čo môžem, ale ona ťaha jak Bernardín. O tebe hovorím. Kde si? Dole, dole, bolo nám to treba, Katýka zastaví. Dole, hore, tadí. No čo je? Čo sa netancuje, nespieva? Sevas? Sevas. Tak aspoň ty daj. Čo? Pozri zase, aké mám držgrošové vlasy. To je dôvod naspievať si. Dole, dole, bolo nám to treba, Kto zastaví? Dole, dole, nenávidieť treba, spáliť bez ve. Starý tady, tady. Do srdca, do hlavy, keď spadnem sa postavím. Z dola hore, znova sa postavím. Ja idem hore oblohou sám, mám pre seba ten výhľad, jo. No vidíš, nie je to lepšie, nie? Na tom ver. Čaute ľudia, išli sme trošku von. Čaute ľudia, išli sme trošku von. Ty si sa dnes ešte s nimi nevidel. Videl? Kúpeľni. Aha, dobre. Spieval som preca. Ježiš, áno, vlastne. To si nepamätáš. Moja pamäť. No, išli sme trochu von. Išli sme sa pozrieť do toho faxkopy, čo nie je akože originál faxkopy, ale robia tam aj to, čo potrebujeme. Čiže zajtra tam asi vybehnem to dať vytlačiť a zároveň sme sa zastavili na pošte, došiel nám balíčak, o ktorom sme vedeli ešte pred Tatrami, že nám bol poslaný od milej Lu, takže si to pôjdeme doma pozrieť, že čo Mila nám poslala. Aj keď žiadnej starosti, detka, žiadnej starosti. A dneska čo máme na obed prezrať? Dneska máme tvoje obávané brinzové halušky. Obávané? A čo kúkaš? Nič, poď. Lebo nemám potvrdu na to? Hej, lebo teraz to tak vyznie, jej. Je to moc vidno? Nie. No a čo? Ale som chcel dokončiť tie brinzové, že? Počkaj, môj dedo, aby nedostal porážku, keď ma zbadá. Jak sme ich vtedy jedli v Tatroch, ne? A jak sme si povedali, že no, že tie tvoje sú predsa len o čosi lepšie, tak dneska bude moska. Rozbaluješ? Áno. Sofie, ideš asistovať? Ale ty máš v ústach kos, dole s tým. Tým kos dole, no. Fúj. Vykokuje tam niečo rúžovúčké. Popýtam ťa do oka s nožnicami a bude zle potom. Jeee, zlatá. To sme dostali taký krásne zabalený, no je vidno, že Lu je duša umelecky založená, že jo. Hej. No to je nádhera. Cheers! Cheers! Chcela mám obrázok a môžem ich poslať ešte desiatky. Môžem malého princa zobraziť ako hocičo. Ešte aj napísala malého princa. Môže mať podobu vtáčika, môže mať podobu drobného kvietku či malej slnečnice.
môže byť čímkoľvek, kam sa pozriete. Malý princ nemusí mať meno, no jeho stopy budú všade a vždy. A to je krásne. Posielam vám to ako vášho malého princa a vidím ja. A snáď vás neurazím. Je mi smutno, veľmi smutno, že nemáte jeho fotku, a tak dovolte aspoň mojej fantázii, aby vám ju vynahradila. No ale mne sa už stlačil slzy do očí. Mám to ja? Ale baby kiss. No ty si moja láska. Snáď sa pochopíme, snáď príjmete drobnosti s láskou a ak nie, kľudne ich rituálne spálte. Teda, to sú nápady. Aj to niekedy pomáha. Ostatné veci v balíčku sú drobnosti. Marek, prepáč, veľmi sa v tých veciach nenájdeš. Neviem chlapom skladať balíčky, viem, že to pochopíš. Pozerám sa na vás zvyčajne, keď kreslím. Úprimne, každý by čakal, že umelci pozerajú hodnotné veci ako dokumenty, životopisné príbehy a počúvajú vážnu hudbu, ale trť makovi. Púšťam si vás, vždy mi to potom nejako lepšie pracuje. Že to je tak krásne zabalené, že je to aj škoda potrhať. Že? Mhm. Že ako my šialené. Krásne sú. Budeš nosiť? No. Tie by sa ti hodili, podľa mňa. Môžeš sa podeliť s Marekom, ale nie veľa sa tu píše. Nie veľa? Nie veľa. Tak to pozri ty. Srdiečka z hroznového cukru s príchuťou maliny a vanilky. To ja ľúbim. To ty ľúbiš, to ja ľúbim, no. Ja ti to nechám celé. A ty neľúbíš? Ja to nemusím nejako extra. Teda, ty nevieš, čo je dobre vôbec. A sovka... Ale akože dáš? Tak, myslím, že so sovkou sa podelím. Ale ochotná by si mi mohla dať. Dobre. Ešte som dostala takýto balíček a píše sa tam... V teplých farbách ťa nevidím často. Vlastne ani neviem, či ich máš rada. Tak riskujem. Rada by som ich nosila, ale mne sa nehodia, lebo nie som ten typ na teplé farby. A tak ti posílam háčkovaný nákrčník, ktoré rada robím, keď mám čas. Ak sa nebude páčiť, zahoď. Ona všetko by chcela, aby sme zahádzovali. To je všetko také krásne, pozri. Hej. Jej. No teplé, ale to nevadí, pekne, že? No, úplne. A jaké mekunky. Ja sa snažím občas háčkovať, teda v minulosti som sa snažila, ale ja na to moc ako, moc mi to nejde. Ale veľmi ma to baví, ale moc mi to nejde. Ja teraz si ho nebudem dávať na seba, pretože som totálne spotená, keďže vonku je asi 2000 stupňov. Ale už na te... A tá vôňa? Vôňaj. Ty boláča. To je krása. Joj, to je krása, sa bude nosiť. A už tu máme to hlavné prekvapeníčko. Musím to trošku uspiechať, lebo máme nejaký problém s kartou. Duby vám to lepšie asi vysvetlí ako ja, že sa nejak zaponuje, či čo? Problém s kartou je, že má 32 giga, ale voľných je tam len nejakých 6 a pritom nič na tej karte není, takže musím to ísť pozrieť, že čo sa stalo. Prípadne ju nejako sformatovať. Tu sú ešte dve vecičky, tu sa píše. Lebo za celým balíčkom je táto kresba, ktorá sa pýtala k vám a ja som súhlasila. Tak to otvorme a tuto je ešte napísané, že pretože viem, že stále si niečo zapisuješ. Krásny, pozri, aký nádherný. Wow. Wow, tak to sa trafilo neskutočne. Nádhera. Ďakujem veľmi pekne. Akože ten motív, no to som ja, nie? Hej, tak, to je celé presne pre teba. To je úplne, ešte ten zlatý nápis, no. To má byť, ja neviem. Nie, má to len na ochranu. Tam je vtáčik. Jej, no tak to je krásne. To sú presne jej kresbičky. A to som akože ja. Ježiš, to je nádhera. No krásne. A jaká som tam pekná.
Krásna práca. Ďakujeme veľmi pekne. No a ten vtáčik, tak to je proste kúzelné. Ďakujeme. Zarámujeme, nie? Hej, určite. Bo aj tak máme holé steny strašne a kedysi sme nemávali, ale teraz za ten rok sme mali stále holé steny, takže by sme tam mohli niečo popodávať. Úplne pekné je to. Hele, ja som to trošku prehnala s tým množstvom. Jaké, akože si prehnala? Tých halušiek je veľa? No. Však bude na zajtra aspoň. Teraz si pozrieme prezentáciu Kvietkovej a môžeme to porovnať s prezentáciou reštaurácie na Liptove. Tak prezentácia samozrejme bude horšia, ale o to nejde. Takže takto vyzerajú halušky servírované u nás doma. Je to skoro také isté, ale na inom tanieri a musím povedať, že toto je originál slanina a tam, čo sme mali, nebola slanina. To bola slanina, ale nejak inak upravená. Ale chcem povedať, že už túto brinzu Pilos kúpovať nebudem, lebo tu som prvýkrát kúpila a je naprd. Ale lepšie je to taká v tom zeleno-bielom obale. Mm-hmm. Takže poďme jesť. Poďme. Ďakujem, že robíš najlepšie brinzové halušky. Ďakujem, že ti chutia. No ne za málo. Drahí priatelia... Pozor! Drahí priatelia, ja odchádzam, lebo ma chce táto zabiť doma statívom. Chcel som vám povedať, že ja už asi dneska nebudem nič točiť, uvidíme, ale skôr asi nie. Preto vám chcem povedať, že teším sa zajtra na vás o 4:00 na meetupe v Saďank Kráľa. Dúfam, že prijete v čo najhonejšom počte. Áno, pretože oni keď budú video pozerať, tak už to bude zajtra. Ja hlava teravá. Takže určite prídite, niečo tam spolu vykutráme, zasmejeme sa, porozprávame, pokecáme, môžete spoznať, aký sme v skutočnosti. A aký sme na obraze a teda bude to sranda, určite prídite. A ja odchádzam. Len aby neboli prekvapení, že ty tam budeš potichučky. Ja budem potichučky, ja som tichý typ, takže už teraz dopredu vás upozorňujem. Odovzdávam žezlo. Ale nebudeš panikáriť. Ale nebudem panikáriť, Kriste Bože, nebudem. Normálne sa si pokecáme. Áno, tu máš, odovzdávam vás priateľia, čaute zajtra. Vidíme sa. Daj mi to žezlo. Dubo mi už odišiel a ja som si na chvíľu lahla. Lebo mám také zvláštne proste pocity, také... Ako keď cestujete niekde a máte takéto mravenčenie v bruchu alebo také motýle vám tam lietajú. Tak také mám aj teraz a sme tak sa pošťuchovali, že či sa to zase neozýva. Bábetko ako prvýkrát, lebo vtedy som tiež hneď vedela, že tam máme bábetko a boli to veľmi podobné pocity, ale skôr si myslím, že nie asi, že to už mi pracuje nejaká moja fantázia a tak, no tak som si na chvíľu ľahla, že to nejak predýcham, lebo naozaj sú niekedy strašne až také strašne silné, také, neviem to popísať. Ako, naozaj ako keby tam plávala rybička alebo lietal motýl, takže som si na chvíľu ľahla a zobrala som si k sebe aj tento krásny obrázok, ktorý sme dnes dostali od Lu a tak si ho pozerám, lebo som ešte nemala čas si ho tak detailnejšie prezrieť a je fakt krásny. Takže sa tu tým teraz trošku tak kochám, lebo je naozaj nádherný a je tam veľa takých detailov, ktoré som si hneď na začiatku nevšimla, keď som si ho pozrela. Takže teraz sa ním tak kochám. Ešte raz by som jej chcela veľmi pekne poďakovať, aj keď som to už písala teraz aj na Instagrame, ale veľmi si to vážim a je to pre mňa niečo také zaujímavé, pretože pamätám si niekoľko rokov dozadu, to možno hádam ešte, sme naozaj ani neboli s Marekom spolu, alebo sme len začali spolu chodiť, tak som dosť chodievala na stránku saši.sk a tam vlastne ona mala svoje výtvory. Tam som to obdivovala a mala tam také dve kresbičky a vtedy som si povedala, že to by sa mi veľmi páčilo mať v detskej izbe pre moje detičky. Takže som si povedala, že raz, keď budem mať detičky, tak niekde ju vyhľadám a niečo od nej si do tej izbičky dám pre tie detičky. Takže to sa mi síce nesplnilo zatiaľ, ale
ale je to teda zvláštne, ako sa tie osudy poprepájajú, že sme sa nejak takto cez ten internetový svet našli, alebo ako to povedať, a že teda nakoniec mám od nej kresbičku, síce kresbičku so smutným príbehom, ale je to teda zaujímavé, že jak to v živote chodí. A ty, drobček, ak si náhodou tu, tak chcem, aby si vedel, že ťa máme veľmi, veľmi radi a že budeme najšťastnejší, keď s nami zostaneš. Ja by som si to veľmi želala, aby si tentokrát už zostal. Pani Myšičková, čo mi tu? Idem si dať brinzáky, pretože som hrozne hladná. Tak poďte so mnou, idem to rovno aj vybrať. A zostali nám aj na zajtra, čo je skvelé, lebo nemusím variť. A tak čas, ktorý by som využila na varenie, využijem na to, že pôjdem tuto do toho centra, čo tu máme blízko domu, a pôjdem popozerať nejaké veci, alebo jednu vec na ten meetup, na tú stretávku, pretože mi niečo nevyšlo, už by nám to nestihli poslať, čo ma dosť mrzí, ale tak nevadí, budem improvizovať a zajtra skúsim niečo nájsť, pretože proste chcem, aby to tam bolo, a proste ja to nejak nájdem a zvládnem a zoženiem a bude to tam. Ako som si povedala, tak aj bude. A už som ticho, lebo už len meliem a idem sa radšej nájsť. Tak sa na to teším, hrozne som hladná. Sovka, vy budete papať za chvíľočku, dobre? A ja si k tomu idem pustiť priateľov, aj keď dneska sme už jedných videli, ale ja si ich pustím ešte raz, lebo ich milujem. Priateľušovia, tak ja už idem spinkať. Ešte som rýchlo stihla aj postrihať vlog na zajtra, za čo som strašne vďačná, lebo zajtra s tým nebudem mať vôbec žiadnu robotu, čo je super. Čo som chcela hlavne povedať je to, že ako už Marek ako Marek už povedal, tak vlastne vy budete pozerať tento vlog zajtra, čo je vlastne štvrtok večer, takže to je posledná možnosť vám takto cez video dať vedieť, že určite príďte, ak môžete, samozrejme, ak sa vám samozrejme chce, tak prídite v piatok. Ja som teraz zabudla, či od 4. alebo od 5. Idem to pozrieť, zatiaľ vám budem rozprávať. Určite príďte do sadu Janka Krála v Bratislave, je to hneď pri Auparku. A je to od 4. Dali sme to od 4. Samozrejme, že my tam budeme od tej 4. Ale každopádne, aj keď nestíhate rovno na 4., tak nič sa nedieje, kľudne môžete prísť až neskôr. Ja si myslím, že do tej 8. Sa tam asi teda budeme nejak zdržiavať. Takže kľudne prídite, my sa na vás budeme veľmi tešiť, pokecáme. Zabavíme sa, bude zábava podľa mňa, bude tam zrejme asi aj Martuška, takže ak sa chcete aj s ňou stretnúť, tak môžete, ona s vami si určite rada pokeca, a premýšľam nad tým, že zoberiem aj babi, to si ešte nie som úplne istá. Lolu tu na 99% by som zobrala, ale čo budem so Sovkou, to neviem, lebo s ňou je to dosť náročné, a tým pádom, že tam budú podľa mňa aj iné psy, tak to bude také, že bude to namáhavé. To ešte neviem, ale Lolušu určite zoberieme. Už minule sme ich chceli zobrať, ale bol tam nejaký problém, že tuším, že bola moc veľká zima. Tuším, bola poľadovica, alebo čo, na toho Silvestra, a nejak preto sme ich nebrali. Takže tak, a to je asi všetko, čo vám k tomu poviem. Veľmi sa na vás budeme tešiť, už teraz sa tešíme. Dúfam, že to zvládneme, ale už to bude druhá stretávka, tak myslím, že pri tej prvej sme sa oťukali a že teraz by to už malo byť lepšie. Tak ja už končím, tešíme sa na vás, vidíme sa v piatok s vami, čo prídete, s vami ostatnými sa možno uvidíme niekedy na budúce, budeme sa na to tešiť, a hlavne vy, čo tam nebudete, tak nezúfajte, lebo vlog vás počká tak ako každý deň. Čaute, majte sa krásne a vidíme sa zase zajtra. Pa, pa!